Nájdi si pokojné miesto a sadni si s rovným chrbtom. Chodidlá pevne zatlač do zeme, ako by si chcela zapustiť korene. Narovnaj ramená a otvor hrudník. Ak chceš, zatvor oči. Teraz urob plný nádych do celého hrudníka a priamy pevný výdych ústami. Znova plný nádych nosom do plných pľúc a pevný výdych ústami. Vnímaj stabilitu svojho tela. Ešte raz plný nádych nosom a pevný výdych ústami. Myšlienky o tom, čo by si mala alebo čo by si musela, teraz nechaj bokom. V tejto chvíli existuješ len ty a tvoja vlastná sila. Uvedom si, že tvoja energia a tvoj čas sú tvojím najcennejším vlastníctvom. Nikto nemá právo ti ich brať bez tvojho súhlasu. Dnes dávaš sľub sama sebe. Budem konať v súlade s mojimi hodnotami. A nebudem sa umenšovať len preto, aby sa iní cítili lepšie. Určite prídu situácie, ktoré ťa budú chcieť vyviesť z miery. Keď nastanú, spomeň si na tento moment a v duchu si povedz: mám moc povedať nie. Mám moc nereagovať. Mám moc chrániť svoj pokoj. Moje hranice sú pevné a ja si ich viem obhájiť. Predýchaj tieto vyhlásenia. Cítiš ich silu? Nie je to agresivita. Je to pokojná, neoblomná istota. Z tejto vnútornej istoty pramení aj tvoj rešpekt k ostatným. Ty stojíš vo svojej moci. Nepotrebuješ s nikým bojovať, nikoho ovládať, ani prekračovať hranice iných. Rešpektuješ ich svet rovnakým dielom, akým chrániš ten svoj.
pevné hranice na oboch stranách vytvárajú čisté a zdravé vzťahy. Zovri teraz ruky v päsť a vnímaj svoju silu v tvojich predlaktiach a ramenách. Uvoľni a otvor dlane. Ponaťahuj chrbát, zdvihni bradu a s hlbokým nádychom otvor oči. Si späť. Tvoja moc je v tvojich rukách. A ty si pripravená postaviť sa za seba.